Ja som sa k téme slobody dostal práve cez tú iniciatívu Sloboda v práci a to vyzeralo tak, že som sa dozvedel, že existujú vo svete firmy, ktoré vlastne dovolia svojim zamestnancom, aby si robili, čo chceli, kedy chceli, ako chceli, nemusia chodiť do práce, nemusia poslúchať šéfa. Rovnako existujú podobne tzv. Slobodné školy a tieto inštitúcie majú strašne dobré výsledky. A recept znel veľmi jednoducho na začiatku, že vlastne dovolte ľuďom, aby si robili, čo chcú a potom bude všetko super. A keď som sa rozprával s ľuďmi o tejto téme, alebo teda keď robím také tie workshopy o slobode v práci, tak najčastejšia otázka, ktorú dostávam, je, alebo to je taký problém, s ktorým ľudia chodia, je, že môj šéf mi nedovolí toto a toto, alebo ja chcem, aby moji zamestnanci fungovali lepšie. Čiže stretneme sa, aby sme sa rozprávali o slobode a vlastne sa rozprávame o tom, že ľudia chcú, aby niekto iný niečo robil. Ja som chvíľku mal firmu, kde som tento koncept tak nejak testoval a vlastne biznisovo to fungovalo dobre, ale čo sa týka vzťahov, tak tam niektoré veci haprovali. Ja si myslím, že keď zamestnancom dovolíte viac ako v štandardnej firme, tak je to, keď ovciam spravíte väčší košiar. Oni síce sa tom, tí šéfovia tak hovoria, že ja dávam slobodu. Ale teda ja si myslím, že človek, keď je v košiari, tak stále není slobodný, pretože keď mu to niekto vie zväčšiť, tak mu to ten istý človek vie aj zmenšiť. Myslím si, že človek je slobodný vtedy, keď ten košiar vie preskočiť, alebo keď nechce ísť ďalej, ako je ten košiar postavený, tomu hovoríme záväzok. Poviem, že napríklad svadba je takýto záväzok. Poviem, že sem chcem ísť, ale ďalej už ísť nechcem, pretože z nejakého dôvodu je to pre mňa výhodné. Niektorí potom hovoria, že musím, tak tí musia, a iní do istého hovoria, že chcem, tak tí nemusia. Pričom je to vlastne to isté. Predstavte si teraz, že prídete na pracovný pohovor do firmy, kde sa uchádzate o prácu a posadíte sa takto pre toho vášho potenciálneho budúceho šéfa a poviete mu, že povedzte mi vy také tri dobré vlastnosti tejto firmy a tri zlé vlastnosti, presvedčte ma, prečo by som mal práve pre vás pracovať a ja sa vám potom budúci týždeň ozvem, že či som si vás vybral alebo nie, lebo viete, tak veľa firiem, kde ja môžem ísť robiť, tak mám veľa tých uchádzačov, takže ja si vyberiem. Predstavte si, že príde domov týraná žena, alebo chlap, ktorý je tak riadne pod papučou, príde domov, buchne po stole a povie, Zlatko, teraz to v našej domácnosti bude takto, ak sa ti nepáči, môžeme sa rozviesť. Predstavte si, že príde žiak za svojim učiteľom a povie mu, že celkom zaujímavo prednášate, dobre ma to učíte, ale tie informácie už je také zastaralé, už myslím, že sa mi to nehodí do praxe. Mali by ste sa viac snažiť, lebo keď takto pôjde ďalej, ja odídem z tejto školy a to budete mať teda problém. Toto reálne môžeme všetci spraviť. Všetci máme osobnú moc nad svojim telom, nad tým, čo povieme a do veľkej miery aj nad vlastným majetkom. Toto sú veci, o ktorých môžeme vlastne plne rozhodovať. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí toto využívajú a takto fungujú a ľuďmi, ktorí furt niečo musia a nemôžu, je, že tí prví si tú svoju osobnú moc uvedomujú. Uvedomujú si osobnú moc, alebo teda uvedomujú si seba, alebo sú seba vedomí. Nemýlte si to prosím do seba istotou, lebo seba istý človek je taký, že vie, že dokáže spraviť čokoľvek. To znamená, že verí, že dokáže ovplyvniť ostatných. A to je blbosť. Vieme teda každý nejakým spôsobom ovplyvniť, ale není to zaručené. Viem iba niečo povedať, viem požiadať, viem odmietnúť, ale ak poznám svoju osobnú moc, ak som si vedomý seba, ak som si vedomý, kde ja som, tak som si aj vedomý, kde už moja osobná moc nie je. A tým pádom som si vedomý, že každý môže odmietnúť mňa. Tým sa dostávame k ďalšej zložke. Ono je to vlastne, všetky tieto zložky sú také rôzne pohľady na to isté. Ďalšej zložke, ktorú majú slobodní ľudia, a to je vlastne schopnosť prijať to odmietnutie, je to schopnosť prijať, že niektoré veci nemôžem ovplyvniť. Že nemôžem ovplyvniť iných ľudí a nemôžem ovplyvniť ostatné okolnosti. Človek, ktorý sa odváži povedať svojmu budúcemu šéfovi nejaké veci, ktoré sa väčšinou ľudia boja hovoriť, alebo človek, ktorý sa odváži riskovať rozvod alebo takéto niečo, že stratí vzťah, tak je človek, ktorý je schopný prijať tie následky. Človek, ktorý je schopný reagovať na novú situáciu, ktorá vznikne napríklad tým, že jeho partner povie, že ja to takto nechcem, rozvedieme sa. Alebo my ťa to vlastne nechceme v tejto firme. Alebo keď sa nebudeš učiť, ako ja chcem, tak choď kľudne z tejto školy preč. Nedostaneš titul. Keď na tieto situácie vie človek reagovať,
je schopný reagovať, po anglicky able to respond, alebo response able, čiže zodpovedný. Toto je druhá vlastnosť, alebo teda iný pohľad na to isté. Schopnosť prijať následky svoje, prijať zodpovednosť za svoje rozhodnutia. A teraz, OK, toto je také, také mudré, ale že ako, čo s tým robiť? Ako to robiť? Keď som prvý raz počul od ľudí, od ktorých sa ja také tieto veci vlastne učím, že slobodu treba riešiť vo vzťahoch, tak som tomu vôbec nerozumel. Ako vo vzťahoch. Potom sa mi stalo to, že sa mi minulý rok strašne nedarilo, dá sa povedať smolha, alebo ako to nazvať, sa mi strašne nedarilo v podnikaní, ja som si chvíľku myslel, že som úplná troska, úplne som na nič neviem, nejak si nezarobím, všetko je hrozne zlé. A rozmýšľal som, že čoho sa ja vlastne bojím, v čom je problém, čo mi vlastne hrozí. Povedal som si, že najhoršia vec, lebo som tak rozmýšľal, že akú tú situáciu ja budem musieť prijať tú novú, najhoršia vec, ktorá sa mi môže stať je, že vlastne nebudem mať z čoho žiť a teda budem žiť na ulici, budem bezdomovec. A ja tak rád cestujem, tak si hovorím, však dobre, budem si stopovať po Európe, čítať si celý deň knižky, ako žiť s odpadkou. To zase nie je také zle, budem kúpu času totiž to. V prvom momente ma nenapadlo, že mi bude v noci zima a takéto veci. Ale stále som sa strašne bál, rozmýšľal som, čoho sa bojím a uvedomil som si, že to, čoho sa bojím je, že si ľudia v mojom okolí, pre mňa relevantní ľudia, budú myslieť, že som neschopný. A tam už som si uvedomil, že aha, to sú tie vzťahy. V podstate, keď si zoberiete Maslovú pyramídu potrieb a tam sú všetky tie potreby, tak tam sú všetky naše zdroje strachu, ale na Slovensku, v Európe reálne nehrozí nikomu smrť, čiže ako o život sa nebojíme, bezpečnosť tu tiež celkom dobrú máme, ale to, čo riešime, je prijatie a uznanie od okolia. Tam sú v zásade všetky, alebo 90, strašne veľa percent, prudko vymyslené číslo, zdrojov strachu a furt teda riešime nejakým spôsobom tie vzťahy. Napríklad študent, ktorý je neslobodný pri svojom učiteľovi, si môže položiť otázku, že čoho sa bojím, keď budem vyhodený z tejto školy. Totiž to on sa učiť môže stále. Ak hovorí, že som tu, pretože ma baví táto téma, no tak sa ju môžem učiť. Ale hrozí, že sa nedostanem titul. A prečo ja chcem titul? Kto z nás sa narodil s tým, že je super mať titul? Spomeňte si, kedy ste sa vy rozhodli, že chcete titul tí, ktorí máte. Kvôli komu? Pôjdem trošku ďalej. Myslím si, že ak chce byť študent slobodný pre svojom učiteľovi, mal by si riešiť svoj vzťah so svojimi rodičmi. Ak sa muž napríklad bojí, že stratí prácu, pretože potrebuje zarábať na hypotéku, tak by si mal riešiť vzťah so svojou manželkou. Ľudia, ktorí nás naučili, čo je dobré, čo by sme mali, kedy budeme dosť dobrí, tak sú ľudia, ktorí by mali byť, sú to ľudia, ktorí sú nám blízki. A zároveň to sú ľudia, ktorí, ak sú blízki, tak by bolo logické, že nás budú mať radi takých, akých sme. Ale väčšinou niečo chcú. A taká bežná veta, že ja ťa mám rád, záleží mi na tebe, takže chcem, aby si. A vtedy už človek hovorí o sebe. Prečo to odo mňa chceš? Čo tebe hrozí, ak ja budem bezdomovec? Prečo budeš ty horší rodič, ak tvoje dieťa vyhodia zo školy? Pravdepodobne sa tak bude cítiť. Ale ako riešiť teda ten vzťah? Zase riešiť vzťah, ale ako to robiť? Pretože ľudí väčšinou nezmeníme. Uvedomil som si, že keď ja sa bojím hodnotenia mojich priateľov alebo okolia, že ja budem neschopný, uvedomil som si, že problém je, že ja ich tak hodnotím. Problém nie je ich vzťah voči mne, pretože ja vôbec netuším, čo si oni o mne myslia. Vôbec netuším, čo si vy o mne myslíte, ale celý týždeň som bol vystrašený, že mi na konci nezatlieskate. A stále som. A ešte nie je koniec. Ale ďakujem. Problém je, že ja takto nejakým spôsobom hodnotím úspech alebo neúspech. Ak chcem byť nezávislý od tohto potlesku, tak musím ja zmeniť postoj k vám. Ukážem vám teraz kúzlo, div, obrovské čary, slúbil som, že niečo divné spravím, sme tu vyriešiť divou. Ja teraz dokážem všetkých vás presunúť o 1 meter vpravo, bez toho, aby ste vy s tým mohli čokoľvek spraviť, z vašho pohľadu doľava. Ste pripravení? Ideme na to. Teraz ste odo mňa všetci viac o meter vpravo. Nemohli ste s tým vôbec nič spraviť.
ja som zmenil vaše postavenie voči mne a ja som zmenil váš postoj voči sebe. Uvedomil som si minulý rok po tých problémoch v podnikaní, že sa mi tak vyčistili trošku vzťahy a že keď som sa menej bál, že stratím niektorých klientov, tak som zrazu začal mať okolo seba lepších klientov. Keď som sa menej bál, že stratím niektorých zamestnancov, tak som začal spolupracovať s lepšími ľuďmi. Podľa mňa sú to tí ľudia tí istí, len sa mi s nimi lepšie robí. Rozmýšľam, že ako je možné, že ja mám okolo seba samých skvelých ľudí. A stretávam ľudí, ktorým furt niekto ubližuje, furt niekto prenasleduje, podvádza. V inom svete žijú, ja neviem, ako to robia. A aby som povedal na konci nejaký konkrétnejší návod, že kde sa dá s týmito vzťahmi robiť, tak vám chcem odporučiť aktivitu, ktorá sa volá Encounter, a nebudem hovoriť, čo to presne je, lebo sa to zatiaľ nikomu nepodarilo vysvetliť. Treba to zažiť a vyskúšať. Kamoši o tom teraz točia film, aby to trošku priblížili. Je to taká aktivita, kde ja som sa naučil väčšinu z týchto vecí, ktoré tu hovorím. A prezradím len toľko, že to je taký tréningový tábor pre rozvracačov konceptu poslušnosti a nadradenosti a podradenosti. Je to miesto, kde si môžete trénovať vzťahy. Je to miesto, kde si môžete trénovať, aké je to byť odmietnutý, aké je to odmietať, aké je to počúvať, byť vypočutý. A môžete sa dozvedať, ako vy vo vzťahoch fungujete. A viete tam zažiť taký úžasný zážitok, že poviete vec, za ktorú by ste sa možno strašne hanbili, vec, ktorú si myslíte, že to je absolútne neakceptovateľné, a ľudia sa na vás pozerajú, že a čo, ja to tiež tak mám. Na druhý deň zistíte, že vlastne máte trošku lepšie vzťahy a že ste si s ľuďmi bližšie a že celý svet je akosi krajší, že ste trošku slobodnejší. To, čo som teraz hovoril, je vlastne teória. Tuto na týchto výcvikoch, diskusiách, ako to nazvať, prebieha tréning, prax, tak vám to odporúčam, skúste si to. A to je odo mňa vlastne teraz všetko a rozlúčim sa s odporúčaním, že nebojte sa, báť sa. Ďakujem.